nesmierne veľa problémov, ktoré boli čiste komunikačné. Čiste komunikačné, neboli to problémy vecné, bola to dezinterpretácia. Ešte kedysi dávno, keď ešte existovalo federálne zhromaždenie, a to úplne prvé, to kooptované, tak z toho obdobia Milan Šutovec, náš kamarát a kolega bývalý, napísal knižku, ktorú nazval, že Pomlčková vojna. A to nebol problém medzi Slovákmi a Maďarmi, to bol vtedy problém medzi Slovákmi a Čechmi. A proste strhol sa jeden obrovský emocionálny vášnevý spor z dnešného pohľadu o blbosť. O spojovník medzi slovami Česko, Pomlčka, Slovensko. Písať ako jedno slovo, písať ako dve slova. Čo má byť medzi tým? No takmer z toho boli vážne pouličné problémy a všetko možné a ľuďmi cvičili emócie a pričom sa skutočne jednalo o vec, ktorá len mala niečo symbolizovať, ale v zásade na žiadny aspekt konkrétneho života nemala vôbec žiadny vplyv. To bolo komunikačné. Spomeniem z tých starodávnych čas taký signál slovný, jeden. Niekedy v decembri 89 sme hovorili aj o riešení národných a národnostných problémov Československo na Slovensku a tuším, že tam boli viacerí, určite tam bol Laci Sigety, možno ty si tam bol, Peter, ja som tam bol. Dali sme niekde do novín taký termín, že národné menšiny, nie národnostné. My si tak povedali, národnostné menšiny to bolo také ako, že dovtedy v tej ére komunistickej, že to tak zľudovelo, že národnostné, dobre, to sa tak do kúta zamotalo do miestnosti. Tak sme to chceli povýšiť, že to je vážny problém a že všetci sme rovnaký národ a že menšiny sú tiež národné menšiny. Jeden národ je väčšina, druhý národ je menší. To trvalo možno 5 hodín, kým tam došla z verejnosti odozva nejakých divokých nenávistníkov voči tomu jednému slovu. Existuje. Potom sme to tam dlho držali a potom už sa to nepoužívalo vôbec, lebo proste tí, ktorí by to mohli používať, tak stiahli chvost. A na pozadí toho, že v tom čase, december 89, nežná revolúcia, ľudia, ktorí vystupovali na tribúnach, tak skoro všetko, čo povedali, sa dalo vážne a sa dalo rovno realizovať v praxi. To bolo veľmi silné. A toto nepočíjate. Takže to sme tak odmerali teplotu, že asi, že čo v tejto oblasti sa deje. A druhá malú poznámku, že keď sme hovorili o politikoch a o spolupráci a porozumení a o politických stranách, ktoré nie sú len slovenské, alebo len maďarské v tomto prípade, tak v tých začiatkoch tak bolo VPN a MNI, ale kandidátku sme mali spoločnú a bolo tam dosť veľa zastúpení popri Slovákov aj Maďarov, ale potom sa to už nezopakovalo, každý išiel nejak zvlášť a teraz, keď po nejakých 18-19 rokoch, tak takýto koncept neotvorili Slováci, ale Maďari a teda Bela Bugár, keď zakladal most, tak to otvorilo aj teda na celé územie. A dúfam, že to bude mať nejaký úspech, už len pre tú dobrú myšlenku. Čo si hovoril, Fero, tak pokračujem túto, dobre, o tej komunikácii, teda body language, kde patrí všetko, mimika, deska, všetko. K tomuto je jedna taká drobná poznámka. Pred tromi rokmi som absolvoval to Camino, tá 860-kilometrová cesta cez Španielsko, tá cesta svätého Jakuba. A 3 dní z tej cesty som išiel popri Calvinovi, on sa volal Talian z Milána. 3 dní sme pochodovali spolu s Calvinom. Viete, tam človek ide a stretne sa niekoho, ktorý ide jeho tempom, tak tým ide niekoľko, potom príde niekto, čo pomalšie pridá sa k tomu, sám ide zase to, tak 40-45 dní, keď človek pochoduje, to sú veľmi rôzne možnosti, že s kým, ako. Tak s tým Calvinom 3 dní, samozrejme, on ani slovo nevedel, on ani po anglicky, po taliansky, ale 3 dní sme debatovali.
A to bolo strašné, 3 dní sme debatovali, čo ako, ako nevyšlo nám, čo sme ako nerozumeli, to pri obede. Tam sme začali aj kresliť a mapu tam a dodať a ešte nejaké latinské slova a potom, ale absolútne v kľude sme debatovali tak, že sme išli po príbe 100 km po svete. Potom som mal už dosť tej taliaštiny a potom som sa pridal nejakej francúzskej, čo po francúzsky tiež neviem, a tam horšie sa debatovalo, tam už mal som predsud. A pri tej metakomunikácii a týchto, samozrejme, aj predsudky aj grobovskú rolu. No a ja preto som s týmto začal, s tou komunikáciou a týmto, vieš, ja som videl v 90. obrovskú možnosť toho celého regiónu. Ja som nemyslel vtedy, keď som pochopil, že v podstate tie emócie sú rovnaké, samozrejme sú rovnaké, že hodnoty máme veľmi, veľmi blízke. Nemyslel som len na Slovensko-Maďarské, teraz som pochopil, že v podstate ten celý región od Baltika, od Baltického mora až skoro k tomuto, k Jadranu, to má rovnakú tradíciu, históriu, hodnotový systém, aj religiózne, aj históriu veľmi, veľmi, a pre mňa teda tá vyšegrádska spolupráca v podstate, či veríte alebo nie, onoho času ten projekt C21, z toho potom vznikla nová televízia, bola z toho, že urobiť nejaký komunikačný, komunikačný kanál, kde Poliak, Čech, Slovák, Maďar, umelec, nonverbálny umelec, športovec, XY si môže sadnúť a ten switch-on systém, dáme si stejný obraz a k tomu len hlas meníme, alebo ten každý vlastný hlas si vyberie a debatovať. Samozrejme, to nie sú v tom peniaze. A takto tam došlo, že ten, ktorý investoval od času veľa peniazy do tej televízie, ten Rollwauder, hneď povedal, že ale on zabudnive, to je naivita. No tak podľa mňa dodnes to nie je naivita, že jediná forma koexistencie je aj kooperácia a v rámci kooperácie komunikácia. A samozrejme, najmä to, čo si povedal, si naznačíte aj nie len debatovať, komunikovať, kódovať, ale aj naučiť sa aj dekódovať tú komunikáciu. To znamená, musím toho druhého pozorovať, sledovať a ešte jedna vec, čo by som aj rozšíril týmto, totiž 15 rokov robím tie komunikačné tréningy a my sme robili v 97. až 2000 viac ako 1500 slovenských a maďarských local opinion leader miestnych sa tam zúčastňovali, takých miest, že primátor Nových Zámkov a Popradu a aj väčších miest, nielen dedín, Slováci aj Maďari, to boli zmiešané skupiny a k tomu som ešte jednu vec ale pochopil, že samotná komunikácia nestačí, bohužiaľ jeden krôčik musíme ísť dozadu, seba poznať. Že aké obrovské problémy máme s tým, že či poznám, čo som, kto som ja, či poznám svoje schopnosti, svoje limity, svoje mám či konkrétne plány, alebo nemám, len také listé, by som povedal, sny tam mám, a potom, či to dokážem adekvátne aj vyjadriť formou tej komunikácie. Naraz som zistil, že bohužiaľ aj to je obrovský, a sme sa podobáme aj Slováci, aj Maďari. Tá deformovaná osobnosť naša, aj na jednej, aj na druhej strane, u tých Maďarov je to niečo také, že tá karpatská kotlina, prepáčte, čo tu hľadáte, to je naša, áno, tak my vieme, že tu sme boli a tu ten patrí a toto, a tá slovenská komunita vlastne seba pozná asi také, áno, v 1000 rokov ste nás utláčali a teraz už prišiel náš čas a teraz už vypadnete a tuto budeme dominovať my. No a potom z tejto pozície každý si tu upraví tú komunikáciu tak, ako si myslí, že to bude najvhodnejšia. A okamžite prídu obrovské konflikty. A teraz ešte jedno, čo som sa chcel seba opýtať, lebo neviem, kde som to totiž čítal. Čítal som jednu veľmi zaujímavú vec z výskumu mozgu a to bola taká poznámka, nejaký článok, to bol pred 8-10 rokmi som to čítal, ale neviem prísť na pramen. Totiž, že počas evolúcie mozog a centrálna nervová sústava museli vypestovať takú vlastnosť u mozoga, že to, čo sa od nás líši, na to reagujeme niekoľkokrát, niekoľkonásobne citlivejšie, ako na veci, ktoré sú ako nám podobní.
To znamená, že všetko, čo sa líši, hodnotíme okamžite negatívne. Veľko nebezpečenstvo. Nebezpečenstvo. A hneď to selektujeme a dáme do kategórií a zapamätáme si to a dávame. Tým, čo je ako medzi nami ako podobné, to je ako normálne. To je čistá biológia, pretože že to už je podstata imunitného systému. Ako, v podstate náš imunitný systém, teda to Peter internista, aby o tom vedel hovoriť o mnoho dlhšie ako asi my dvaja, ale náš imunitný systém tiež je postavený na tom, že rozoznáva, že čo som ja a čo je nie ja, čo je antigén. A to, čo nie je ja, proste, tak to musí byť zničené, na to slúžia lymfocyty, že? Ale takto prebieha aj na úrovni správania. Na to prišli etológovia. Prvý raz, keď sa začali zaoberať etológovia ako odbor biológie, ktorý sa zaoberá správaním, Konrad Lorenz a celá partia po ňom, tak prvý, kto začal pozerať na človeka ako etológ, bol Lorenzov žiak a bol Ebesfeld. A on prišiel na to, že vlastne ksenofóbia je naprosto biologická vlastnosť proste ľudských skupín. Akože národná nedôvera, pretože jednoducho proste niekde v našom proste systéme je zakódované, že toto je moja svorka, moje teritorium, ktoré ma živí a do ktorého nemôžem nikoho pustiť. A máme teda signály, ktorými rozoznávam, že my a nie my, oni. A dokonca malé deti v škôlke proste na novoprišielca reagujú agresívne proste. Najprv je vystavený istému ostrakizmu, útokom, až potom je akoby prijatý za nášho. A to, čo robí civilizácia a kultúra, je, že tie akoby obranné inštinkty, ktoré sa premieňajú na nedôveru medzi napríklad národmi alebo skupinami, on pre civilizácia, kultúra ich proste potláča. Ale oni sú tam, oni sú až inštinktívne, až reflexné. A samozrejme, že biológia alebo takto evolúcia zakodovala do nášho nervového systému, samozrejme, vďaka tomu, že musíme prežiť, zvýšenú citlivosť na cudzie prvky. A samozrejme, že obranný reflex voči cudzím prvkom a primárny obranný reflex samozrejme je aj útočný. Máš vlastne na negatívne podnety, máš dve možnosti reakcie, útek a útok. Ono je to aj hormonálne odlišené, ale ono je to tak. Ale máme aj iný mechanizmus. My máme napríklad, že zrkadlové neuróny. Ako v istých častiach frontálnej, ale aj v častiach mozgovej kôry, sú neuróny, ktoré majú schopnosť zrkadliť. Teda, keď sa pozerám na mimiku alebo na pohyb iného človeka, tak pomocou týchto neurónov v mojom mozgu vznikajú analogické stavy. A vďaka tomu sa vieme učiť napodobňovaním, vďaka tomu proste tie zrkadlové neuróny napríklad spôsobia, že keď sa na vás niekto usmeje, vy sa automaticky usmejete tiež, pretože že to ten mozog urobí, vy viete, čo robí tá tvár toho druhého človeka. Takže že ako keby to naštartovalo analogický stav vo vašom. Hovorím, citlivosť ešte raz, lebo čo ma prekvapilo, áno, to samozrejme o imunológia všetko. Ale čo ma prekvapilo, to bolo naozaj, že ľudský centrálny nervový systém, teda mozog, napriek tomu, že tá kultúra, tie civilizačné faktory sú, napriek tomu veľmi, veľmi búrlivo reaguje na to a teraz aj pamäť k tomu. A teraz príde k tomu, že aký je Slovák, sa pýtajte Maďara a vymenuje 25 negatívnych vlastností toho Slováka. A keď sa pýta, že ale aj pozitívne niečo, no tak, a aký je Maďar, zase príde 25 negatívnych vlastností a presne toto ide, ten negatívne je veľmi, veľmi hlboko a veľmi dlho. To znamená, že máš jednu jedinú možnosť neustále komunikovať a eliminovať to nejakým spôsobom. Najlepší liek proti tomu je výsmech. A
ako smiech, proste nie výsmech, ale takto, že keď človek pochopí, že pre väčšinu ľudí akože národná identita sa skladá z dvoch zložiek, z heroických, falošných mýtov o sebe samých,